Na návšteve Arménska v Jerevane určite nevynecháme ani múzeum kobercov a chodíme sa pozerať do jedného hotela, ktorý dnes slúži aj ako múzeum, aj ako showroom. Ukazujú tu aj ako sa vyrábajú koberce. Keď sa pozrite na tie vzory, všetko, čo vidíme dookola, na týchto kobercoch, všetko zahŕňa typické arménske vzory, ktoré nesú v sebe svoju arménsku symboliku. Napríklad toto je drak, to je tiež veľmi silný symbol v Arménsku, často sa zobrazuje aj na kobercoch a znamená vlastne silu. Takže keď darujete nejakomu takýto koberec alebo si ho kúpite, tak by ste mali byť silní. Tuto máme ďalší taký malý koberček, ktorý nesie známu arménsku symboliku. Je to strom života. Vidíte tam aj granátové jablčka v Arménsku na ňom, a teda strom života. Potom sú koberce napríklad pre mladomanželov takými mandľovými vzormi, takže pokiaľ by sme sa rozumeli do tej symboliky, veľa by sme z tých kobercov vedeli aj prečítať. A keď ste na našom zájazde s nami, tak máte aj ukážku, ako sa takéto koberce tkajú. Tu je teda súčasťou múzea aj reštaurácia, kde sa môže ľudia napapať. Tu máme strom života a takým základným rozdielom v tkaní kobercov napríklad proti iránskym je, že vidieť to zozadu kobercov, to je odborník, že sa tkajú s takými dvojitými teda priadzami a sú oveľa pevnejšie. Takže keď chytíte perský koberec, je taký tenší, jemnejší, a keď chytíte arménsky koberec, tak je taký pevný a tvrdý.